Od 15. októbra fungujú vo Vranove nad Topľou v rámci úspešného projektu Rómske občianske hliadky. Jeden koordinátor a 8 členovia týchto hliadok by mali byť predlženou rukou mestskej polície a pomáhať pri ochrane verejného aj súkromného majetku, životného prostredia či ochrane detí a mládeže pred negatívnymi vplyvmi, a to v problémových lokalitách mesta, teda na rodinnej oblasti, na ulici Budovateľskej, Mlynskej a na Cintorínskej ulici v Čemernom. Títo ľudia sú už čiastočne vyškolení a budú vyškolení v zmysle zákona o obecnej polícii, čiže budú takou našou predlženou rukou v týchto častiach, kde je sústredené rómske obyvateľstvo. Takto sme týchto ľudí rozdelili, aby sme pomohli mestským policajtom, ktorých je nedostatok, kontrolovať tieto priestory, zabezpečiť tam verejný poriadok, zabezpečiť tam hlavne v ranej špičke a počas obedňajšieho odchodu detí zo škôl ich bezpečnosť na prechodoch prechodcoch. Zastavujem prebavku, keď je treba, aby prešli cez ten prechod, lebo prebavka je hustá, či už ráno alebo po obede. A každý pracovný deň večer, podvečer, začíname hliadkovať po celej rodinnej oblasti, či to už je pred klubom dôchodcov, alebo pred lekárňou, Printon, máme tu aj ihrisko a rôzne záhradky. Počas večerných služieb sa členovia občianskych hliadok zameriavajú hlavne na dodržiavanie verejného poriadku a rešpektovanie nočného pokoja. Zatiaľ žiadne vážne problémy riešiť nemuseli. Boli to len bežné nejaké výťažnosti, kedy ľudia v podnapitom stave robili problémy, ale nič vážne sa nestalo. Riešime to vlastne hneď na mieste, najprv nejakým upozornením, a potom vlastne, ak je väčší problém, tak potom to hlásime príslušným orgánom, buď mestskej polície alebo policajnom zboru Slovenskej republiky. Členovia občianskej hliadky na rodinnej oblasti majú na svojom konte dokonca už aj záchranu ľudského života. Pri obliadke rodinnej oblasti sme našli jedného pána ležať v dosť chladných hodinách. Na zemi ležal, bol zjavne podguražený, ale mal zjavné krvácanie z nosa a z hlavy, tak sme ho dali do stabilizovanej polohy a privolali sme mu lekárskú pomoc. Bolo vtedy dosť chladno a neviem, či by vydržal do rána, určite by zmrzol. Občianske hliadky spoznáte už zďaleka, a to podľa reflexných hviezd s príslušným nápisom. So svojimi problémami či pripomienkami sa môžete obrátiť aj na nich priamo v uliciach Vranova. Kedykoľvek vlastne bude nejaký problém a nás uvidia, tak nie to oznámia, a potom vlastne my to už oznámime a promptne budeme riešiť to vlastne s príslušnými orgánmi. Projekt rómskych občianskych hliadok, ktorý bol financovaný z eurofondov vo výške 79 000 eur, by sa mal ukončiť 15. septembra 2015. Mesto však plánuje využiť všetky možnosti, aby občianske hliadky vo Vranove fungovali aj v ďalších rokoch. Ja si myslím, že zmysel to určite má. Nepomôže len nám nadávky na neprispôsobových aj rómskych spoluobčanov. Treba s nimi pracovať, a ja si myslím, že hlavne ľudia z ich radov, ktorí majú autoritu, vedia si tú autoritu v týchto lokalitách ustrážiť. Ide ďalšie plánovacie obdobie od roku 2015 do roku 2020. V prípade, že budú takéto možnosti, budeme sa uchádzať o ďalších členov. Je v pláne aj rozšírenie počtu členov mestskej polície, a samozrejme trápia nás aj lokality ako Lesík a ostatné v meste, ale toto musíme zabezpečiť mestskými policajtmi, lebo členmi občianskych hliadok sme riešili tie problémové časti, ktoré som predtým spomenul.